Zdravím vás, krypto investori, na mojom videu na mojom kanále CryptoNews. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zo pár správach a novinkách a tých správ je blúd. Fakt, včera som si dal trošičku voľno, aj včera bolo tých správ celkom dosť, ale nejako som nemal náladu, keďže kompletne všetky veci mi poutekali skrz toho, že som dával príliš veľa času predvčerom do videí a veľa tradeov mi celkom zaujímavých uteklo, čiže včera som si povedal, že dám si voľno a počkam si na nejaký zaujímavý trade a hlavne teda trošku oddychnúť od tých daných videí. Poďme teda na market, čo sa deje na markete je, že market nám sedí na hodnote 360 miliard 24 hodinový volume na 68 miliardách, BTC dominancia 60%. Čo sa týka marketu, tak ten je taký všelijaký, po väčšine alty zažívajú menší hit, alebo teda minusové percentá, ale keď sa pozriete na 7-dňový progres, tak tam je to úplne šialenstvo, je veľmi, veľmi nádherné gainy, stop stovky, celkovo tu máme fakt, že strašne veľa výťazov, včera úplne šialenstvo spravil Band Protocol. Čo sa týka najväčších výťazov, tak je tu práve Band Protocol, ktorý v priebehu fakt, že minút, to neboli 15, 20, 30 minút. Mám taký pocit, že to bolo v priebehu do 10 minút, vystúpil z 5 dolárov 5,50 na 7,58, úplne šialenstvo, 36% za posledných 7 dní, skoro 100% progres. Bancor, Thornex, Kava, Aragon, Zilliqa, RLCčko a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Nexo, Ampleforth, DXChain token, Midas token, ZB, Quant, Synthetic Network token a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tých lúzrov je tu celkom dosť, hlavne teda ma potešil Ampleforth, keďže to už spravil asi druhýkrát a veľmi dobre sa on traduje. Zatiaľ je to teda bezpečnejšie, alebo taká tá bezpečnejšia investícia, aspoň čo sa týka rýchleho tradu, teda keď nepočítam, že to netreba riešiť, hlavne teda na futures. Dobre, poďme teda na chart, čo sa prakticky deje na čarte, je, že sa odrážame od 11 800, prakticky včera sme takýmto plazivým pohybom od 11 200 dolárov sa dostali až na 11 800. Celkovo ten progres alebo ten push sa zatiaľ zastavil. Nevieme, alebo teda len raz sme atakovali tú 12 000 a prakticky ten atak skončil. Je to také celé na váškach, je to také divné, hej. Príliš veľa youtuberov rozpráva len a len o tom, že proste to the moon, to the moon. Nikto nepoukazuje to, že môžeme ešte dumpnúť, signifikantne dumpnúť a prirovnávajú to k roku 2017, ale treba si uznať, že sme v úplne inej dobe, ako sme boli v roku 2017. V roku 2017 sa ešte ani nerozprávalo o nejakej finančnej kríze, nejaké žiadne problémy tu nebolo, celkovo ekonomika sa držala dobre, žiadna pandémia, žiadne zastavenie ekonomiky, proste nič tu negatívne nebolo v roku 2017, keď proste tento Bitcoin začal búchať z hodnoty 1300 dolárov až na 20 000 dolárov. Čiže teraz je situácia trošičku iná, a preto ja som taký, že radšej sa pripravujem na ten najhorší scénar, aký môže byť, než na to, že budem si hovoriť, že to the moon a budem zaslepený a teraz vôjdem so všetkými financiami do tradeov, alebo teda nakúpim si kompletne všetky coiny a budem dúfať, že to teda zažije nejaký all time high. Treba byť stále pripravený na tú najhoršiu relatívnu možnosť, ktorá môže byť. Keď všetko ide podľa vašich plánov, tak proste treba si sadnúť, vypiť kávu, zafajčiť cigu, keď fajčíte a proste sa trošičku uvoľniť, zrelaxovať a netreba žiť takýmito moon vecami a hlavne teda byť pripravený na to, čo môže prísť, alebo nejaká negatívna, najhoršia vec, aká môže prísť, hej, aby ste na to boli stále pripravení a aby vás to neprekvapilo. Dobre, poďme teda na zo pár článkov zo Brnovne, keďže tých je tu blúd. JP Morgan dáva celkom zaujímavé vyjadrenie a to, že mladí ľudia kupujú Bitcoin a starší ľudia investujú práve do zlata, čo je správna voľba, alebo čo je správna cesta, ja som sa k tomu vyjadroval, takisto ako Bitcoin je jedna z tých najlepších podľa mňa volieb, čo môžete mať, tak myslím si, že zlato tiež nie je na zahodenie, hlavne to teraz vidno, ako pušujeme a ako krásne sa ťahajú prakticky tieto asset, kedy máme kryptomarket, kde zažívame celkom pekný push a celkom pekný náraz, niektoré altcoiny zažívajú all time high, Bitcoin je prakticky nie príliš ďaleko od svojho all time high, Ether proste sa škrabe, proste zažívame celkom pozitívne obdobie a takisto aj zlato a je to skrz veľa vecí a hlavne teda kvôli tomu, čo sa deje prakticky v americkej ekonomike.
s tým, že Američania sú fakt takí, už nechcel by som teraz byť v Amerike a držať nejaký dolár, skrz toho, že proste dolárová hodnota, nákupná dolárová hodnota stále padá a Fed to vôbec doláru neuľahčuje, alebo teda aj investorom neuľahčuje s tým, že vyhlásili, že asi budú zvyšovať infláciu. Ich inflácia bola zhruba niečo okolo 2%, aspoň takto sa vyjadroval Fed, kdežto reálne to bolo niečo okolo 10% a teraz tu chcú infláciu posunúť o ďalšie 2%. Čiže na papierovo budú na 4% inflácii ročne s tým, že reálne by to mohlo byť nad 15, nad 20%, čo je úplne šialenstvo a presne to môže dospieť k tomu, že sa ekonomika, americká ekonomika dostane do hyperinflácie. Aj keď tam Trump sa snaží robiť nejaké veci, hej, že dáva veľké milióny dolárov alebo miliardy dolárov spoločnosťam, aby teda vypracovali nové veci, aby sa nespoliehali na Čínu, čiže to môže pomôcť ich ekonomike, ale čo sa týka toho zvyšovania a tlačenia peňazí, ako to robia, nemusí to dopadnúť dobre pre nich. Oni žijú, alebo ten americký dolár sa stále drží skrz toho, že je ešte má nejakú tú globálnu hodnotu a každý, alebo veľa ľudí, veľa krajín sa ešte spolieha na obchod s Amerikou, ale ak si všimnete správy, to sa pomaličky všetko mení a už Amerika nie je prvým partnerom, ktorým by ste chceli mať, alebo top market, na ktorý by ste sa chceli spoliehať, ale je to práve Čína. Čiže tam to môže ešte potočiť vodu nie príliš pozitívnym smerom, čo sa týka Ameriky. A práve takéto správy prichádzajú, hej, kedy vidíme takéto články, ktoré veľmi nepodporujú ekonomiku, alebo teda ktoré veľmi nepodporujú americký dolár, alebo silu amerického doláru, plus prichádzajú takéto správy, kedy kongresman vyhlási, že Bitcoin bude len a len silnejší počas ďalšej pandémie a hlavne sa teda odkazuje, alebo teda poukazuje na to, ako funguje ten daný finančný systém a ekonomika v Amerike, že najväčší problém nie sú kryptomeny, najväčší problém nie je nič, len proste vyjadruje sa, že je to práve tá centrálna kontrola toho, že kto tlačí peniaze, kto rozhoduje nad tým, že či sa posunie inflácia hore alebo nie. A je to fakt v pár rukách, vidíme, že to nie je príliš pozitívne, aspoň teda pre Američanov, ale my sme v Európe a tiež to tu nevyzerá najlepšie, čo sa týka eura. Dobre, tu ešte nechám takýto pozitívny článok, pre mňa aspoň teda pozitívny článok, skrz toho, že nepopisuje sa to len na kryptoveciach alebo teda kryptomédiách, ale popisuje sa to už aj na Forbese, Bloombergu a na takýchto novinách, ktoré sleduje kompletne celý svet. A dúfajme, že to začínajú sledovať aj obyčajní ľudia, obyčajní investori, ktorí si uvedomia, že nie je to príliš najlepšia voľba nechať peniaze v banke len tak sedieť, keďže zvyšovať sa bude tá daná inflácia, alebo mala by sa zvýšiť tá daná inflácia a proste nespoliehať sa na žiadne fiat peniaze, ale radšej investovať do niečoho, čo má zmysel a čo má význam a nejakú tú hodnotu do budúcnosti. Dobre, čo sa týka toho, tak rastie aj zlato, rastú aj akcie dokonca, rastie striebro, rastie Bitcoin, proste všetko rastie skrz toho a zažívame podľa mňa takýto bull run na kryptomarkete, aj na zlate a aj na niektorých akciách, hlavne skrz toho, že čo sa deje v americkej ekonomike. Čiže to sú všetko pozitívne veci, ktoré ťahajú Bitcoin smerom hore. Tí, čo máme zainvestované alebo máte zainvestované, tak je to len a len dobrá správa takéto veci, aj keď to pre americkú ekonomiku nemusí znamenať veľké pozitívum. Dobre, k jednej veci som sa chcel ešte vyjadriť. Prichádzajú rôzni maximalisti, Bitcoin maximalisti, ja som skôr taký Bitcoin realista, alebo teda kryptorealista, kedy sa fakt treba pozerať na tie projekty aj negatívne, aj pozitívne a vytvoriť si nejaký určitý názor, ale nebyť zaslepený, že proste Bitcoin zachráni svet a dá sa ním platiť hoc kde. Keby prišiel každý jeden človek na Bitcoin sieť a začal robiť transakcie, tak tie poplatky by vyleteli úplne šialené, tak ako vyleteli práve na Ethere, čiže ten progres tam musí nastať tej práce, čo sa týka Bitcoin developerov a nielen Bitcoin developerov, ale kompletne celého marketu, či už Ether a Cardano, hoc aká kryptomena, ak prežije zaťažkovajúcu skúšku, čož prežíva aj Bitcoin, aj Ether, zatiaľ sú tu dve kryptomeny, ktoré poukazujú, že majú kopec práce a priestoru na to, aby sa zdokonalovali, alebo teda aby sa museli zdokonaliť.
Čiže takéto veci prichádzajú, kedy niektorí sú takí, že všetko sú shitcoiny a len Bitcoin je tým jediným kráľom. Ja mám jedného známeho, ktorému som ukazoval, že keď rozložíš portfólio, a ja som to ukazoval na videu, do viacerých coinov, tak ti to zarobí viac percent, lebo v konečnom dôsledku chceme si zvyšovať svoje portfólio, čiže presne to sa dá prirovnať napríklad, ako keby ste mali svoj podnik, alebo keď prídete do hoc akého iného podniku, napríklad do pizzerie, proste tá daná pizzeria nemá len pizzu a nič iné. Má tam aj nápoje, aj omáčky, aj hranolky, aj hotdogy, aj neviem čo všetko. To je presne to, že rozvíja, alebo teda každý chce mať viac možností pre každého jedného človeka. To je presne, tak by ste mali brať aj svoje portfólio. Áno, ja som stále za to, aby Bitcoin bola vaša primárna, alebo teda najväčšia investícia a potom to ďalšie percentuálne rozloženie na viacero altcoinov, aj keď to nemusí byť príliš veľa, tak je čisto a čisto len a len na vás, ale myslím si, že ak sa na to pozriete z takého normálneho hľadiska, hej, už len keď si to vypočítate štatisticky a pravdepodobne, že čo vám mohlo zarobiť v budúcnosti viac peňazí, tak zistíte, že rozloženie portfólia je oveľa lepšie než investovanie do jedného balíka. A nikdy neviete, čo sa stane Bitcoinom a to isté, keď nie viac, to platí pri ostatných iných projektoch, ktoré zažívajú napríklad teraz boom, ako vidíme Chainlink, ako vidíme Band Protocol, ktoré môžu mať ešte nejakú chybičku krásy vo svojom kóde a môže to potom sa odraziť aj na cene, aj na tom danom progrese. Čiže treba byť fakt opatrný, čo sa týka portfólia. Ďalšie správy, také závažné správy, aj keď je to staršia správa, ale stále aktívna. Ledger má ďalší problém, alebo ďalší nevyriešený problém, kedy ich aplikácia nedokáže rozoznať prakticky, čo je fork coin, alebo teda Bitcoin fork coiny, napríklad Litecoin Bcash, čiže sa môže stať, že pošlete nejakú Bitcoin transakciu a ono si to zamení práve s týmto forkom, alebo vám to pošle ešte horšie na testnet, čo je úplná katastrofa. Hej, toto Ledgeru veľmi neprospieva. Celkovo Trezor na tom asi trošičku zarába. Ak ešte nemáte Trezor, je dobré mať viacero zariadení práve kvôli takýmto veciam. Ak sa nejaký prúser stane a Ledger toho má posledný mesiac dosť na rováž. Neviem, že čo sa tam stalo, ale bola to jedna z top spoločností a teraz prakticky strácajú pevnú zem pod nohami, čož nie je dobré. Dobre, poďme teda na ďalšie správy, čo sa týka Etheru, tak Ether sa nám odráža, alebo točí okolo tej 400 dolároch. Čo sa týka toho, že či to máte nakúpiť, alebo nemáte nakúpiť, tu na je celkom dobrá price predikcia, čo sa dá očakávať. Ja o Etheri som celkovo rozprával už dosť a naznačoval som vám niektoré body a presne tá 425 bola ten bod, od ktorej sme sa odrazili. Najhoršie je na tomto, alebo na tých rôznych kryptomenách, ktoré teraz narástli obrovské percentá, je, že všetko sa ukáže podľa toho, čo spraví Bitcoin. Ak Bitcoin bude stagnovať, alebo ak sa bude pomaličky šplhať smerom hore, tak isto sa budú ťahať aj altcoiny smerom hore. Lenže ak Bitcoin dumpne rapidne a razantne smerom dole, tak kompletne stiahne celý market a je jedno, aké správy budú pre ten daný projekt. Jediný, ktorý sa udržal aj po tom flash crashi, bol práve Chainlink, ktorý sa raz, dva z toho spamätal a prakticky atakuje svoje all time high, kde sa dostal už na hodnotu skoro 10 dolárov, bolo to 9,90. Ak ste teda na niektorej burze, myslím si, že Chainlink je dobrá vec, aby ste mali teda zaradené do portfólia, takisto napríklad ako Band Protocol a ako Kava, ktoré práve riešia interoperabilities, čiže to prepojenie tých daných blockchain sietí, aby rôzne blockchainy vedeli medzi sebou komunikovať. V budúcnosti je to veľmi, veľmi podstatná vec a veľmi dôležitá vec, aby to takto fungovalo a aby to bolo poprepájené a nie, aby si mal každú kvázi súkromnú sieť, kde si viete na bitcoinovej sieti posielať len bitcoin a musíte ho zmeniť na centralizovanej burze na nejakú inú vec, aby ste mohli potom fungovať na nejakých aplikáciách vďaka tomu, že
tá aplikácia je vybudovaná na inej sieti. Dobre, čo sa týka ďalšej veci ohľadom Chainlinku, tak Chainlink má spoluprácu s Harmony, úplne vynikajúca vec a boostlo to aj trošičku Harmony. Harmony ja som rozbehal dávno, dávno, niekedy som mal na to aj video, neviem, či to je ešte stále aktívne, alebo bolo to na starom kanály, ale Harmony je jeden veľmi zaujímavý projekt, aj keď bolo dlho, dlho ticho ohľadom Harmony, dúfajme, že sa teraz dosť zobudia a že sa to odrazí aj na cene, alebo teda ukáže aj na cene toho daného projektu. Poďme teda ďalej, ako všetci viete, ako som hovoril, Band Protocol proste vystrelil na úplne šialené čísle, proste spravil 2 dolaríky za prebehu 5 minút a je to asi vďaka tejto správe, kedy Band Protocol bude pridané na Coinbase Pro, prišlo to čistého jasného neba, čiže tí všetci, čo máte Band Protocol, ja by som si určite zobral nejaké zisky, skrz toho, že po väčšine to býva, že ak príde nejaký list, a ak príde nejaké úplne šialenství, šialený push, čož bol celkom šialený push, hej, 45%, čiže oplatí sa niekedy zobrať nejaký ten profit, alebo aspoň základnú investíciu. Čo sa týka negatívnejšie správy, tak prichádzajú veľmi negatívne správy od MCOčka alebo od crypto.com, tak ako to mali vynikajúco rozbehnuté, tak začali robiť čachre machre s tým daným tokenom a s tým daným swapom. Vyzerá to tak, že veľa tých investorov, ktorí sú, alebo ktorí teda mali peniaze v MCOčku, tak sú strašne naštvaní skrz toho, že cena MCOčka dosť padala. Celkovo nechápem, že prečo mali dve tokeny, ja som to nikdy nejako neriešil a nechápal, ale je to veľmi negatívne, čo spravili, alebo ako si ponastavovali alebo prehádzali veci na svojej platforme, kedy teraz, keď chcete mať tú najlepšiu kartu, ktorá môže byť, tak tam je investícia, bola 10 000 MCOčok a teraz je 10 000 eur. Čiže veľa ľudí je fakt, že dosť nespokojných, čo sa týka crypto.com. Uvidíme, aký to bude mať dopad aj na CRO, ich token, ktorý budú oni len podporovať už. MCOčko ináč stále ostane, stále bude fungovať, ale nebude podporované už crypto.com platformou. Čo sa týka IoT, IoT má úplne skvelú vec a tá je hlavný inovátorom v Európskej únii, ktorá vydala 80 miliard dolárov na podporu blockchain, alebo teda na budovanie Smart City, čiže City Exchange, a tam je hlavným tým organizátorom, čo sa týka Distributed Ledger Technology, alebo teda DLT, práve IOTA a ich technológia, čo je obrovská, obrovská vec. Všetko by to malo byť zamerané hlavne na renewable energy, alebo teda na ten market s čistou energiou, čo je skvelá vec. Ďalej tu máme obrovskú správu pre VeChain, obrovskú správu pre VeChain, ktorá má ďalšie veľké partnerstvo. Je to výrobca cestovín DCCO, alebo neviem, ako to mal vysloviť. Tí prakticky začali implementovať VeChain technológiu do svojich radov, čo je obrovská, obrovská vec, keďže oni sú tretím najväčším distribútorom cestovín na svete. Ďalej tu máme z Indie zo pár správ. Tí sa pozerajú asi zase na nejaké zákony, ako upraviť zákon na to, aby mohli zbanovať raz a zas Bitcoin. Nepodarilo sa im to, mám taký pocit, že trikrát a uvidíme, či sa im to podarí, alebo dvakrát a uvidíme, či sa im to podarí teda na tretíkrát, ale veľa šance im teda nedávam. Ďalšia veľká správa je, že Travala bude pridaná na Binance a vďaka tomu možno pred týždňom, mám taký pocit, vypumpovala neskutočne veľa percent, 400% sa mi zdá, alebo niečo také to bolo, a vyzerá to ako inside job, že niekto vedel, že proste Travala bude zalistovaná na túto platformu a niekto si na tom krásne zarobil. Tí, čo ste mali nakúpené tokeny, alebo tí, čo sme mali nakúpené tokeny, tak je to úplne jedno, kvôli čomu a kedy to vyletelo, ale asi je to hlavne teda kvôli tejto správe, ale majú aj obrovské inovácie, hej, čo sa týka Travala a ich platformy, inovujú to, majú rôznych partnerov, čiže myslím si, že je to taký jeden z tých lepších projektov, aspoň čo sa týka v kryptosfére. A posledná správa, Ethereum Classic bol zase, alebo teda mal zase ďalší 51% attack, čo je obrovská katastrofa. Neviem, ako oni to môžu vydržať, ale mám taký pocit, že to už bol tretí útok v priebehu zo pár rokov, čiže nie je to veľmi pozitívna vec pre Ether Classic a celkovo je zahrnutý aj v Grayscale portfólio a nečudoval by som sa, keby ho vôbec vyradili z toho daného portfólia. To sú presne náznaky a preto ja aj napríklad neinvestujem
Bože, no totálne mi vypadol ten projekt. Je ešte jeden projekt, Verge. Ani neviem, ako funguje. Tí boli tiež hacknutí asi trikrát, alebo teda mali 51% a tak dvakrát a raz boli hacknutí. No proste, na čo investovať do takých projektov, čo si nevedia spraviť poriadok so svojím kódom po niekoľko rokov. Čiže, ale tam je najväčší problém, že tá sieť je príliš slabá a to isté, alebo tí minery tam nedávajú tomu budúcnosť a nie veľa ľudí minuje práve Ether Classic. To isté, taký istý problém zažíva práve aj Bcash a Bitcoin SV, čo sa čudujem, že Bcash ešte nemal 51% attack, keďže je to tam celkom dosť lacné. Čiže dávajte si pozor na svoje investície a treba sledovať správy. Vidíme sa v ďalšom videu. Prajem vám úspešnú ruku pri investovaní. Čaute.